Neutrálne Slovensko. Mier pre nás a naše deti. Takže ja chcem najprv predstaviť našich hostí. Je to po ľavej strane odo mňa Sergej Gavrílov, môj dlhoročný priateľ, s ktorým akože veľmi dobre sa poznáme, ktorý teraz rýchlo sa učí po slovensky, lebo zrejme túto reč. Rozumieš tomu to? Ponímaš? Ponímaš. Takže ako každý náš host v podstate sa učí rýchlo, než je na preklad. Serioža je predseda výboru Ruskej štátnej dumy, je poslanec Ruskej štátnej dumy, ktorý dlhodobo vážne sa venuje medzinárodným vzťahom, najmä v oblasti hospodárskej. Ďalej si dovolím predstaviť pána Vyvadila, ktorý je, ak sa nemýlim, ste bývalý senátor, aj poslanec, to nie je dôležité, ale ktorý zdieľa veľmi veľa z toho, čo robíme my, ktorý náš, by som povedal, je ideový spojenec v Českej republike. A po pravej strane mám ďalšieho priateľa Václava Dvoržeka, ktorý už tu vystupoval. Je to dokumentarista, ktorý natočil, dovolím si povedať, legendárny film Ulúpené Kosovo, ktorý je veľký, ktorý pozrieli milióny divákov. Takže to je vstup a začneme rovno k veci. Budeme mať také prejavy, obmedzím ich asi na štvrt hodinu, po čom budeme môcť akože veľmi vecne diskutovať, tak nie je to smerodajné 4 hodina alebo 20 minút. A začnem prejav ja. Akože tá definícia témy našej konferencie je politické zjednotenie, politická jednota Slovanov môže zaručiť, garantovať mier v Európe. Je to istý koncept, ktorý, poviem to tak, že sa mi vybavil prebiehom posledných dní a chcem ho jednoducho prezentovať, ako by to mohlo byť. Ten koncept spočíva asi v tomto. My žijeme teraz v časoch, keď jednoducho tá doba sa podobá na dobu pred svetovými vojnami, keď dochádza k tektonickým zmenám, nie iba v Európe, po celom svete. Ale v Európe konkrétne to vyzerá tak, že Európu pripravujú, bohužiaľ ja to musím povedať veľmi explicitne, som to povedal aj v rozhlase. Európu ako celok pripravujú na vojnu proti Rusku. Je to zjavné, je to jasné, s každým dňom viac aj viac, keď pozeráme na to, čo sa deje na Ukrajine. A tá nasledovnosť udalosti podľa plánu, zdôrazním ten plán, môžem aj vymenovať, kto stojí za tým plánom, stojí Spojené štáty Ameriky, ako civilizácia, ktorá jednoducho zo svetových vojn vznikla, by som povedal, ktorá vďačí svetovým vojnom za svoje postavenie. Takže tá situácia vyvíja asi tak, že najmä Spojené štáty Ameriky, ale s podporou Európskej únie vyvolali ozbrojený fašistický prevrat na Ukrajine, cieľom ktorého je začať občiansku vojnu na Ukrajine, ktorá by mala podľa autorov myšlienky prerast do vojny Ukrajiny s Ruskom. A do tejto vojny tým, že Ukrajina, no to je veľmi, veľmi by som povedal, najviac taký fantastický pojem, že vojna z Ukrajiny s Ruskom, ale zdôrazním, autore myšlienky asi málo si to uvedomujú. Ale poviem ten koncept. Do tejto vojny má byť vťahnutá Európa. A výsledkom toho by malo byť, že sa uskutoční niečo podobné, ako sa uskutočňovalo dvakrát. A táto civilizácia je asi najpresnejší
pojem použijem vo vzťahu k Spojeným štátom, nie je to ani národ, nie je to ani štát, je to isté imperium istého typu, ktoré má svoje civilizačné razenie a pochádza zo základov anglosaskej mentality. Táto civilizácia rieši problémy, ktoré sú vytvorené najmä jej činnosťou počas 10 ročí takýmto spôsobom. A chcem zdôrazniť, že bohužiaľ, a to je najhoršie pre našu celú situáciu teraz, Spojené štáty si iné riešenie nehľadajú. Oni presadzujú toto. Presadzujú celou silou aj váhou, ktorú majú naozaj veľkú. Tá ďalšia téza je pre Slovákov, možno bude z nej trošku divne, ale ja ju poviem. V Európe, keď ju budeme chápať spolu s Ruskom, Ukrajinou, Bieloruskom a ďalšími krajinami, žijú okolo 300 miliónov Slovánov, minimálne. A tí, čo sú momentálne schopní bojovať, aspoň teoreticky a prakticky, to sú práve slovanské národy, čo ukázala aj vojna v Jugoslávii. A tým zámerom je, aby Slovanie zabíjali Slovanov. To je taký veľký geopolitický zámer, ktorý bohužiaľ s ľútosťou a aj s bolesťou môžem povedať, že do istej miery začína sa dariť na Ukrajine. Takže tá hlavná myšlienka, ktorú chcem prezentovať, je, že ak Slovania nájdu nejaký modus jednoty, predovšetkým politickej jednoty medzi sebou a odmietnú sa zúčastniť vojny v Európe, tak táto vojna nebude možná. Jednoducho to je pokus predviesť túto vojnu, uskutočniť ju akože s použitím Slovánov ako, no povedzme, jatočného mesa pre tento moloch vojny. No a tá tretia hlavná téza, lebo ako viete, sa zúčastňujem na kampanii do Eurovolieb ako líder kandidátky strany Národ a spravodlivosť, na ktorej sa nachádzajú aj predstaviteľa občianskeho združenia Dobrá sila. Tá základná téza je, že v Európe môže vzniknúť neutrálne pasmo, neutrálny pas, ktorý môže byť východiskom z tejto situácie, do ktorého môže patriť aj Slovensko. A ako náhle táto téza vznikla, sú diskusie v sociálnych sieťach, aj včera v Nitre sme hovorili, aj by tam ľudí, ktorých som videl včera v Nitre, sme hovorili o jednom, Slováci vnímajú tú neutralitu ako niečo akože sci-fi, science fiction, ako niečo nereálne, Slovákov naučili, že NATO ich bude brániť. A oni celkom prijímajú argument, že áno, tá neutralita možná, ale kto ju zaručí? A na to existuje odpoveď. Predovšetkým neutralitu Slovenska bude sa snažiť, to záruku ešte raz zopakujem, tá záruka je zlé slovo. V svete politiky, geopolitiky nikto nikomu nič neručí. To nie je dobrý prístup. Ale podporiť výrazne neutralitu Slovenska, prípadne iných krajín, má obrovský záujem Rusko. Lebo tým sa vyhne tomu najhoršiemu, čo môže čakať slovanské krajiny Európy, umiestneniu na ich území, základne NATO, zdôrazne NATO, treba povedať Spojené štáty, lebo tieto krajiny sú členmi NATO, ale keď my teraz počúvame ako tézu, že do východnej Európy treba poslať vojska NATO, tak to je dosť divné. Lebo slovenské vojska sú vojska NATO, ak sa nemýlim, aj české, aj poľské. A to znamená, že treba poslať americké vojska. Takže vytvorením takého neutrálneho pásma sa vyhne najhoršiemu nie iba pre tieto krajiny, pre celý región, že tu nebudú umiestnené zbranie,
a základne americké zbranie, ktoré budú ohrozovať Rusko. A tým pádom tento pás nestane sa terčom útoku. Lebo ja budem písať o tom článok, možno ešte aj skôr, ako sa skončí kampaň, lebo si myslím, že je dôležité to povedať čo najskôr. To, čo poviem teraz, lebo ja vidím ten scenár, začínam ho vidieť. A ten scenár vojny v Európe vyzerá takto. V Rumunsku, na Slovensku, v Maďarsku, v Polsku, v Pobaltii sa umiestnia zbranie americké, základne, ktoré môžu byť definované ako protiraketová obrana. Ale môžu byť rovno raketové zbranie stredného radiusu, stredného dosahu. A tým Rusko bude ohrozené podstatne viac ako teraz. A potom stačí, aby proste jedna z tých raket náhodou vyletela a Rusko bude musieť poraziť tieto územie. A potom sa začne vojna, potom v západnej Európe, Nemecku, Francúzsku povede, tak vidíte, našich spojencov bombardujú Rusko. Toto vnímam ako scenár, ako možný scenár, o tom budem písať, hovoriť a verte mi, že tieto texty budú veľmi, veľmi vážne vnímané. Takže ten vznik neutrálneho pásma alebo neutrálnych krajín môže byť východiskom pre riešenie tejto situácie v Európe. Lebo povedzme, Nemecko je a priori terčom pre ruské zbranie, lebo sú tam 300 základní, amerických základní, zdôrazním, ja už nehovorím o vlastne nemeckých, kde sú sústredené zbranie rôzneho typu. Ale ak tieto zbranie sa ocitnú v blízkosti hraníc Ruska, vznikne ten casus belli, ktorý autori tejto myšlienky môžu využiť. Takže toto je koncept a tým by som sa zastavil, lebo som na Slovensku stále a vystupujem, veľa vystupujem aj na video a odovzdám slovo našim hosťom a opýtam sa asi ako prvomu pánovi Vivadilovi. Neutrálne Slovensko. Mier pre nás a naše deti.